Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Vnímajme. Pán povedal svojim učeníkom: chráňte sa zákonníkov, ktorí radi chodia v dlhých rúchach, radi majú pozdravy na uliciach, prvé stolce v synagógach a popredné miesta na hostinách. Viedajú domy vdov a na oko sa dlho modlia, takých postihne prísnejší súd. Keď sa rozhliadol, videl boháčov, ako hádžu svoje dary do chrámovej pokladnice. Videl aj akúsi chudobnú vdovu, ako tá vhodila dve drobné mince a povedal: pravdu vám hovorím, táto chudobná vdova vhodila viac ako všetci ostatní. Lebo títo všetci dávali dary Bohu zo svojho nadbytku, ale ona pri svojej chudobe dala všetko, čo mala, celé svoje živobytie. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Milí duchovní otcovia, obzvlášť milí rehoľníci, rehoľničky, milí bratia a sestry. Niekto by povedal, že kázať to chce niekedy odvahu. A po dnešnom evanjeliu prísť a kázať to už chce celkom odvahu. Niekto by povedal, to chce aj kus drzosti. Pretože slova, ktoré sme počuli, keby sme ich tak ešte raz si prečítali, tak by povedali: no počkaj, o kom to vlastne Pán Ježiš hovoril, že sa ho treba strániť a vystríhať? Tých, čo chodia v dlhých rúchach, tých, ktorých ľudia pozdravujú, ktorí majú popredné stolce, možno nevyjedajú vdovy na hostinách. To ešte by sme mohli povedať, že toto nehrozí. Na oko sa dlho modlia. V podstate s troškou humoru, ale aj sebakritiky, ale aj s vážnosťou by sme mohli povedať, ale veď to Pán Ježiš hovorí o nás. Tak toto vyzerá. A nech by sme robili akékoľvek balansovanie na hrane výkladu či exegézy, je veľmi ťažko z toho vykľučkovať. Zákonníci, ešte okrem toho, víte, ja som študoval cirkevný zákon. To už som celkom mimo cirkevné právo. Možno, že teda ako z toho vykľučkovať? Možno s tým jediným drobným rozdielom, že Pán Ježiš hovorí o tých, ktorí toto všetko majú radi a ktorí si na tomto všetkom zakladajú a ktorí sa v tomto všetkom vyžívajú a vychutnávajú. Na týchto si treba dávať pozor. Pred 2000 rokmi, rovnako ako aj dnes. Takže kľúčové slovo, ktoré môže robiť veľký rozdiel, je práve v tom, čo človek má rád, čo vyhľadáva, čo očakáva, z čoho sa vytešuje. Pretože mnohokrát je potrebné aj vysvetľovať, a zvlášť ľuďom, ktorí nie sú zvyknutí na náš východný obrad, to som mal ešte problémy aj v Ríme: excelencia, jaký ste vy vyparádení. Ja som stále hovoril: áno, my východní kresťania, my sme síce chudobní a ubohí, ale v liturgii sa nenecháme predbehnúť nikým.
A bolo treba ale vždy vysvetľovať, prečo to je. Prečo som vyparádený, prečo sme vyparádení. Keby to bolo kvôli tomu, ako niekto raz tak povedal, joj, aký ste vladyko, jak ľaľočka, tak to by bolo presne to, o čom hovorí dnešné evanjelium. Alebo to môžeme vnímať v tom inom rozmere, že vo chvíli liturgie kňaz, či dokonca biskup, predstavuje nie seba, ale predstavuje Krista, Krista veľkňaza, Krista v jeho sláve, v jeho nebeskej liturgii, ktorou naša liturgia je len ďalekým odtieňom, a preto chceme mať chrámy krásne a preto ich vyzdobujeme a preto vo chvíli, keď človek pristupuje nie v svojom mene k oltáru, ale v Kristovom, tak chceme, aby reprezentoval tú najväčšiu možnú krásu, ktorú chceme prejaviť v Božej službe. Ale vždycky si pritom každý z nás musí dávať veľký pozor, aby v tomto nenašiel akúsi veľkú záľubu, aby si v tomto nezakladal, aby toto neočakával, aby sa s tým príliš neidentifikoval. A to je veľmi ťažký duchovný slalom. A k tomuto duchovnému slalomu nás potom už môžu privádzať iné pohľady na Krista, pretože Kristus tu nie je vždycky len v svojej sláve, ale Kristus je aj ten, ktorý prichádza ako pokorný Boží služobník. Na Krista hľadíme ako na toho, ktorý nemal kde by hlavu sklonil, ktorý prijímal pohostinstvo tých najchudobnejších, ale aj najbohatších stále v svojej chudobe a pokore, ktorý nakoniec bol ale zradený, opľutý, zbičovaný, ukrižovaný. Aj to je pohľad na Krista. A teda, ak sa v liturgii snažíme podobať Kristovi oslávenému a veľkňazovi, vo chvíľach ostatných musíme na ňo hľadiť ako na ten vzor nášho života, ktorý je aj vzorom jednoduchosti, aj pokory, aj múdrosti, aj opatrnosti, aj dôvery, ale aj schopnosti prijímať odmietnutia či nepochopenia. O tých, ktorí sa takto snažili podobať Kristovi v našej liturgii, v tradícii hovorím, že sa mu chcú podobať. A teda, že sú mu dokonca niektorí naozaj podobní, dokonca niektorí aj veľmi podobní, dokonca prepodobní. A ten titul prepodobný sa častokrát dával práve komu? V liturgickom kalendári. Rehoľníkom. Ktorí sa stávali prepodobní Kristovi, pretože ho nasledovali nielen v jeho liturgickej veľkňazskej sláve, ale práve v tých aspektoch života, ktoré sú nadštandardné, nadpovinné, pretože hovoríme o rehoľných sľuboch ako o splňaní evanjeliových odporúčaní, nie príkazov. A tak tento rehoľník na seba berie Kristov obraz v tých troch sľuboch, o ktorých sme aj dnes hovorili, chudoby, čistoty a poslušnosti, ale nie z akejsi osobnej askézy a schopnosti urobiť niečo viac a preto byť znovu obdivovaný alebo viacej vážený, ale jednoducho preto, lebo Kristus. To je jediný slušný dôvod na rehoľný život, pretože každý iný by bol, by som povedal, nedostatočný. A tak keď hľadíme na Krista chudobného, ktorý sa narodil v maštali, ktorý nemal kde by hlavu sklonil a ktorý zomrel na kríži, tak povieme áno, chudoba je spôsobom nasledovania Krista. Ale dokonca to nie je len tá materiálna chudoba, veď Kristova chudoba nespočívala v tom, že sa narodil v maštali. Aj keby sa bol narodil v najväčšom kráľovskom paláci, pri vtelení je to stále len to najväčšie možné poníženie, že nekonečný Boh sa stáva obmedzeným človekom. Voči Bohu je aj tá najväčšia ľudská sláva, bohatstvo, ničím, je chudobou. Čistota znamená iba to, že
Kristus svojím obrazom života, on, ktorý je darcom života, skrze ktorého pochádza všetko, skrze ktorého bolo stvorené všetko, cez ktorého je každý život, pristupuje k tomu, že nie je nevyhnutné odovzdávať fyzický život, ale je dôstojné a nevyhnutné oživovať duchovným životom všetko okolo. A to je zmysel opäť rehoľnej čistoty. A poslušnosť, to je asi najťažšia z evanjeliových odporúčania čnosti, pretože tá spočíva nielen v zrieknutí sa majetku, nielen v zrieknutí sa vymedzeného osobného vzťahu, ktorý má za cieľ naplňať aj emotívny život človeka, aj zabezpečiť pokračovanie pokolenia, ale zrieka sa svojej vlastnej vôle. A to je opäť ten najhlbší obraz Kristovho zrieknutia sa svojej vôle, keď on hovorí, prišiel som konať Otcovú vôľu. A teda prepodobný rehoľný obraz spočíva práve v tomto. Akýkoľvek iný motív by bol nedostatočný. Aj keď môže niekedy zohrať ľudskú rolu, môže, ale musí byť stále obnovovaný v tých svojich najhlbších dôvodoch. Teraz si pamätám, jedna latinská rehoľná sestra sa pýtala, prečo ste išli, to boli Vincentky. No viete, v tých rokoch, keď som ja vstupovala, oni nosili také tie krásne, biele klobúky, možno ich poznáte z tých komédií s Funesom, ešte tam sa objavujú častokrát. Bol to vlastne kedysi normandský, obyčajný dedinský kroj, ale sestry to vzali za svoj oblek. Lebo chcela som ísť aj k tunajším, ale oni tak chodili jednoducho, ale tie mali také pekné tie biele klobúky. Hovorím, dobre, tak pred 40 rokmi ste uvažovali nad bielými klobúkmi, potom po koncile už ich zrušili, ale ja viem, že to bolo len také dievčenské hľadanie čo krajšieho, keď už aj pri tom všetkom zrieknutí sa, ale aspoň niečo nech je pekné. Je to niekedy aj taký ľudský motív. Jedna rehoľná sestra mi hovorila, že predtým, než vstúpila celkom definitívne, a dokonca bola predtým v tajnej reholi, tak že posledný večer otvorila skriňu a pozerala na všetky tie šaty a hovorila, Pane Ježišu, dúfam, že budeš stáť za to. Aj toto je ľudský rozmer akéhosi zrieknutia sa čohosi. Ale to všetky by boli slabé dôvody. Pretože na tieto dôvody prichádzajú pokušenia. Aj na rehoľníka, aj na každého z nás. Pokušenie vlastniť niečo. Keby som mal to alebo ono, tak by som urobil aj viacej dobra. To je také sväté pokušenie. Keby sme mali viacej peňazí, postavili by sme novú baziliku aj na druhom konci Michaloviec. Nádejať sa, isté, však prostriedky majú slúžiť, ale nie do nich vložiť nádej. Keby som mal to, takisto iné pokušenie v čistote pre rehoľníka. No, ako môžem žiť nejakú svoju čistotu? Však manželstvo je sviatosť, však sám Pán Boh to ustanovil, odporúčal. Prečo sa mám toho dobrého zriekať? To je také sväté pokušenie. Potom také už bežné ľudské pokušenie, no však z celého toho krásneho tvorstva mám ostať len pri jednom človeku, pri jednej osobe, však rozhodne treba sa podeliť o to krásu a dobro vzťahu aj s mnohými inými. To sú už také nižšie pokušenia. Ale hlavne poslušnosť. Rehoľník si povie, predstavenie tomu nerozumie. Matka predstavená to úplne ináč chápe. Ale rovnako aj v tých ľudských vzťahoch. Ja viem lepšie, ako to je. Všetci hovoria, že to má byť takto, ale ja to viem lepšie. Je ťažké zrieknúť sa vlastného názoru, vlastnej vôle. Ono sa dá dokonca aj poslúchnuť. No musím, lebo ma potrestajú, alebo bude pokuta, alebo ma chytia, alebo budú na mňa škaredo pozerať. Ale zrieknúť sa naozaj aj vôle a prijať vôľu kohosi iného je veľmi náročné. A preto dnes, keď hovorím aj o rehoľných sľuboch, nevnímame ich ako obmedzenia, ale skôr ako obrovské oslobodenie sa od seba samého. Oslobodenie možno na jednej strane je také materiálne od starostí a pochybností, pretože už nemusím riešiť množstvo vecí, ale v prvom rade zrieknutie sa alebo oslobodenie od všetkého toho, čo ma môže obmedzovať alebo
brániť môj vzťah ku Kristovi. A či pri rehoľnom zasvetení, ktoré tiež môže byť predmetom úcty a istého duchovného obdivu, či pri kňazskom, či pri biskupskom, ale treba pamätať na slova Evanjelia. Aby sme sa nedocitli v situácii, nevedel som včera nájsť presný citát, ktorý to bol bajkár. Myslím, že La Fontaine má takú peknú bajku o tom, že v niektorých mestách sa robila procesia na Božie telo s tým, že na Somárikov išiel aj kňaz s monštranciou. Ja tak sa prevážali mestom. A tá bajka spočíva v tom, že ten Somárik, vlastne hovorí toho Somárikovi, ako pozerá vpravo, pozerá vľavo a sa teší, že jaký som ja dôležitý. Všetci predo mnou kľakajú, dokonca nado mnou nesú baldachín a predo mňa sypú aj ružové lupienky. A celý čas sa vlastne utešuje z toho, že konečne si niekto všimol, aký on je múdry somárik, aký je pekný somárik a takého somárika v meste ani nie, ako je on. Pretože celý čas nepochopil, že tá úcta nie je prejavovaná ani jeho kopytám, ani jeho dlhým ušiam, ani jeho peknej hrive, ale tomu, ktorý v tej monštrancii, v tom sprievode na Božie telo, bol nesený ulicami mesta. Raz nájdem tú poviedku, presne aby som uvedel citát, ale pre nás, rehoľníkov, kňazov, biskupov, je dobre si ju častokrát pripomínať, aby sme pri všetkej našej skromnosti neboli celkom až somárikmi, aby som nepovedal somármi, a aby sme si nemysleli, že akákoľvek ozdoba, úcta, poklona, že patrí tým, ktorí nesú Krista, patrí Kristovi. Ale somárik je niekedy tiež užitočný na to, aby nejakú cestu vykonal a nejaký náklad odniesol. A tak vlastne si môžeme hovoriť o tom, že dnešné evanjelium, aj keď je náročné, v podstate je veľmi jednoduché. Nezmýšľajme o sebe inak ako Ježiš Kristus. On, hoci bol božskej prirodzenosti, zriekol sa, je stal sa človekom. A tak vlastne chudoba, čistota, poslušnosť sú najlepším liekom na pokúšenie zakladania si na majetku, na svojej rodine, na svojej vlastnej vôli. K tomuto nás vedie aj dnešné evanjelium, k tomuto nás môže privádzať aj dnešná spomienka na deň zasveteného života, na naše stretnutie, ktoré budeme dnes pokračovať s osobami, ktoré si zvolili tieto evanjeliové rady a odporúčania ako svoj spôsob života, aby každý z nás bol dobrým a dôstojným somárikom, vedomý si toho, že je užitočný, ale stále ostáva len somárikom. Sláva Isusu Christu. Sláva.